Hostile patrol. Jo, odpadnem teda. Počkaj, čo to znamená, že sám nakúpiš proste oné, že šluky a... Nechápem proste. Ako? Zvučí mi to strašne. No. Ja, však to ja tak bežne si dám. Fakt? No ale... No, však 2 pohárky vína maximálne. Akože... Že by som si povedal. Teda, že ty opäť si bol len kulturista, ne hulič. No. Vidíš to. Korona. Ne. Ne. Klára. Ja teraz inak ani netuším, že proste, že... My sa bavili s jedným kolegom. A on furt chlapčo má obrovskú hrivu, chlapčo, on nebolo strieľané, neviem jak dlho, on hovorí, že v tejto chvíli, že si skore zoženem, že co si povíš, je kaderníčku. Proste, že co potrebuješ, že piko, kokain, ako zoženem ti to úplne jednoduchší, že ak by bol niekto došiel strieľať. Fakt? Ja s tým problém nemám. Tak ty ješ na hola, ne? Ne, chodím k jednej kaderničke, ale na Instagrame, čo sú tí barberi, či jak sa volajú. Počúvaj, jak sa vám inak, jak sa vám, neviem. Jak sa vám na mňa pozerá? To pič. Ja som si vypol zvuk. Čo, chceš ho zabiť? I'm good. No. To je skutne smáli. To až hore ti jebe. Your teammate has been Yeah, marked as a GG, high-value target. Keep on Jebe, protecting. ne? Nevadí, čo pre dvoch divákov sa dobre hraje. Však vy dvaja, ne? Podľa mňa FK. To je skutne. It's better. Do tela. Easy, to som tak chcel.